Priatelia, toto je váš výklad pre vás na apríl 2024. Tak dúfam, že zistíme niečo, čo môžete očakávať, alebo akým smerom ísť, alebo niečo také, uvidíme čo. Takže, duchovný sprievodcovi Archaniel Michael, Boh vesmír, zdrav. Prosím pre znamenie leva. Znamenie leva. A apríl 2024. Znamenie leva. Apríl 2024. Čo môžu očakávať? Wow, dobre. Znamenie leva. Apríl 2024. Dáme ešte? Tak, dobre. Takže to, čo vidím tu je Nine of Swords, The King of Pentacles a The Hermit. Alright, máme tu 9 a 10 palíc. Veľmi ťažké obdobie, áno. Ale to vieme, pretože každý z nás má takéto ťažké obdobie, kedy nedá sa zvládať. Ale vždy vo v týchto prípadoch, keď tam je niečo také, že už nevládzete ísť ďalej, lebo sa nedá, hej, že, lebo táto karta predstavuje v podstate, že už ďalej nevládzete, hej, že tam už, ale zároveň sú to bariére, kedy ste si spravili. A už nepustíte len tak niekoho, aby vám ubližovalo, alebo niečo také, alebo že by sa vám niečo stalo. 10 palíc je o tom, veľmi ťažká práca, veľmi ťažko pracujete, alebo veľmi ťažko žijete a máte také možno aj problémy s chrbtom alebo zdravotné problémy už z tohto, hej, a chceli by ste sa dostať z tohto. No a tu máme ďalšie hore, kedy máme Nine of Swords a to je vyliečenie psychické ako depresia a takéto veci. A lepšia myseľ, áno, zdravšia myseľ. A King of Pentacles je tá finančná stabilita. Je to stabilita celková, čo sa týka peňazí, financií. No a The Hermit je vždy o tom, že pôjdete do seba a budete pracovať sami so sebou a tá vaša vnútorná sila sa ukáže v tomto ťažkom období 9 a 10 palíc sa ukazuje vaša duša, vaša podstata. Vy v sebe, čo máte? Povedzte mi ešte, čo musia vedieť znamenie leva. Znamenie leva. Čo sa týka financií a pracovnej sféry, tam to vyzerá veľmi dobre. Ako karta zostala. Tam to vyzerá veľmi dobre. Pretože máme tu The Magician, je to manifestácia. Samozrejme, niečo si dostanete do svojho života. Ak neviete, čo znamená manifestácia, je, že niečo si budete želať a to sa vám splní. Ako keby ste si splnili do svojho života, niečo vám príde, čo ste chceli. Five of Swords reverse je o skončení, o tom takom, že žiadna prehra, žiadne toto, aj ukončenie nejaké aj komunikácie s niekým, kto nie je dostatočne, hej, že vykašlete sa na to. Ale Ten of Cups reverse, alebo ja neviem, takto. Tie vzťahy rodinné by ste mali napraviť. Veľmi tak, že by ste si rozumeli, alebo neviem, nejak s tými vzťahmi. Ten of Cups, rodinné vzťahy, Ten of Cups. Pozrite sa, Seven of Swords na Ten of Cups. To sú podvody, zrady a klamstva a všetko to. A to není veľmi pekná karta od rodiny. Preto Five of Swords. Tomu rozumiem. Ale vy sa poskladáte, dáte sa dokopy
Pretože ak nie ste zamestnaní, stratili ste prácu alebo niečo sa vám stalo, tak je tam tá šanca, že dostanete oznova, napravenie a aj šťastie vo v tomto prípade, že sa to zlepší u vás, hej. Takže viete čo, ja by som vám levy. Ak je v rodine niekto Seven of Swords, niekto, kto vám nechce veľmi dobre, alebo nežela vám, alebo je to zákerný človek, aj keď je to blízka rodina, odseknúť sa, odstrihnúť sa a ísť si za svojím. Pretože čo sa týka, vidíte, vy máte mať zlepšenie vo financiách alebo v kariére. Takže vy sa poskladáte, dáte sa dokopy, akákoľvek situácia je a pozrite sa tu, čo vidím, je pozitívne myslenie, pozitívnejšie mysleť budete a aj si udržíte. Hej? Budete si držať tie financie a tú podporu, čo dostanete od podporu od niekoho dostanete. Niekto vám aj pomôže. Archaneľmi, archaneľmi, duchovní sprievodcovi, archaneľ, majko, boh, vesmír, stroj. Znamenie leva a apríl 2024. Znamenie leva a apríl 2024. A my tu máme Ace of Swords reverse. A ja vždy hovorím, že je to o tom, že nemám jasno. Nevidím jasno. Je to o tom, že mám chaos v mysli a neviem rozoznať. Áno, o tom to je Ace of Swords. Lenže toto obdobie sa končí. A apríl má byť pokojnejší a má byť taký aj rýchly a má byť aj taký, že si odpočinete. Takže čo ešte musia vedieť? Znova Ten of Cups reverse. To, čo vám toto spôsobuje, že vy neviete, čo ďalej a ako to je, je práve toto. Je práve rodina. To sú drámy, to je rozbitá rodina v podstate, odpojenie, áno, disharmonia. Sú to vzťahy, ktoré nie sú veľmi dobré. Levy. Neviem, na koho bude sedieť tento výklad. Neviem. Levy. Máte tu nebalanc. Netrpezlivosť, nebalanc. Proste veľmi veľa. To je toto. Táto karta mi ukazuje toto. Nine of Wands a Ten of Wands. Kedy ste úplne ako levy. Niečo sa s vami deje, ale to nie je vaša vina. To niekto s vami robí toto. A apríli sa bude snažiť naďalej. Možno vám pomôžu znamenia a je to panna. Tu tejto rodiny dáme. Je to znamenie raka, škorpión alebo ryby. Vodné znamenia. Tuto máme panna a kozorožec. A tu máme vodnár, váhy sa mi zdá, a blíženci. Máme Four of Cups. Odmietanie. A znova disconnection, odpojenie. Aj tu je odpojenie, aj tu je odpojenie. Aj Five of Swords reverse je odpojenie, je prerušenie komunikácie. Ďalej tu máte The Empress. A Empress je veľmi krásna karta. Je to rodičovstvo. Môže matka? Že by? Dúfam, že nie. Ženská energia. Neviem, na koho to sadne, ale dúfam, že na nikoho, pre Boha. Ale zároveň to Empress vám ukazuje, že vy ste skvelí, áno, a ak ste matky, že ženy pozerajú, tak ste dobrí, a ak muži, tak ste dobrí rodičia, ste dobrí otcovia, ste dobré matky, áno, tam není pochyb.
A ak nie ste ešte rodičia, tak budete, pretože tu je plodnosť. To znamená, že apríl je dobrý, aj keď plánujete rodinu a chcete mať deti, áno, tak v apríli by sa vám to mohlo podariť. Ale to, čo vám hovorím, je ešte ďalej. The Nine of Pentacles Reverse. To je strach. A je to strach o bezpečie, o zabezpečenie. Leže, na začiatku vám vyskočilo kráľ Pentaklo a to je to bezpečie toho tej finančnej bezpečnosti, to je, áno, takže to majte vieru, nevzdávajte sa. Niekto nechce, aby ste boli úspešní, ale pozrite sa znova, Five of Swords Reverse, odznova ten istý odkaz, pomsta, ľútosť, strata, túžba odpustenia a odchádzate od tohto preč. Áno, lebo Three of Wands je, idete preč. Takže to je skvelé, pretože toto je o tom, že ja mám pocit, že skoro každému z vás vyšlo, že odchádzate preč. Ako keby ste opúšťali staré a chcete nové. Vy túžite po nových veciach, túžite po nových zážitkoch, po lepšej práci možno, aby ste mohli mať veci zážitek, aby ste sa starali o seba, o svoje šťastie. A ja mám taký pocit, že si vyberáte všetci vy globálne seba, samých, šťastie. Nie už, ja neviem, takéto drámy a maniery, ja neviem čo niekoho iného. A znova tu je niečo, a znova odpojenie, disharmonia. To sa opakuje ten istý odkaz. Tam je zahmlievanie a je tu niečo, niekto, alebo neviem, aká situácia, kedy vás klamú, ako keby, akože vy vám nemáte jasno. Je to tak? Nie je to tak. Má to byť tak? Nemá to byť tak. Nechajte to, hej, ísť. Nie. Lebo vy, keď nad tým budete stále premýšľať, tak budete mať viac a viac chaosu. Čo musia vedieť apríl? Apríl 2024 oznamenie leva. Apríl 2024 oznamenie leva. OK, fajn. Tak som tú kartu vzala. No, ja vám hovorím, pozrite sa. Dobre. Dobre, levy. Máme tu. Nechávate všetko za sebou. Idete preč do zburlivých vôd, do vôd, ktoré sú stále vody. Áno, ukončíte niečo. A tu máme starostlivosť a máme tu taký support a aj podporu a aj také, viete, že materiálne veci. Zabezpečenie. Materiálnych vecí. Takže ukazujú vám aj požehnanie a takéto príležitosti na materiálne veci. Takže to je skvelé. A tuto máme Eyes of Wands. Wow, vy začnete nové veci. Nové projekty, nové zážitky, lebo veľmi silní ste vo vnútri. Ste lev, tak lev je taký silák, áno. Nové príležitosti k vám prídu, potenciálne začiatky, nové potenciálne začiatky. Veľmi krásne. A máte to aj svoje znamenie, lev. To definitívne patrí vám. Áno, patrí vám. Tento nové príležitosti, nové projekty, inšpirácie a to všetko, kreativita, to všetko patrí vám. Vy ste prirodzení, vy ste talent na vedenie, hej? A prejdete všetky tieto také, viete, výzvy a to všetko do života, čo vám príde, všetko prejdete veľmi dobre, veľmi ľahko. Áno, takže
Super. Myslím, že je to super. Ťažké obdobie, áno, ale vy to prejdete. Apríl pre vás bude taký toto nie, tamto áno, tamto si nechám, tamto nechám ísť. Áno, toto pre vás bude apríl, Levi. Spoľahlivosť. Čo ďalej ešte? Pre znamenie leva. Znamenie leva. Nečakané. Nečakaná spoľahlivosť. Čo ďalej? Ó, nepodmienečná láska. Nepodmienečná láska. Čo to znamená nepodmienečná láska? Wow. Levi. Blahobyt. Nepodmienečná láska. To je krásne. Niečo zažijete nečakane, nečakáte to. A ono to dostanete. Áno. A aj kráľovna pentaklov, kráľ pentaklov, blahobyt. Tie materiálne a tie takéto veci by mali byť v poriadku. Mali by ste sa dostať, áno, na toto, čo chcete. Na taký level, aký chcete. Čo ďalej? Znamenie leva. A apríl 2024. Áno, to je nepodmienečná láska Boha, vesmíru, zdroj. Či veríte, alebo neveríte, to je jedno. Či ste veriaci, neveriaci, alebo ateista, to je jedno. Proste Boh vás miluje bezpodmienečne. A má vás veľmi rád. A chce vám dať niečo, nečakanie. A Archaniel Gabriel. Archaniel Gabriel je na tie vízie, je na to, že to kreativitu ako The Empress. Aby ste boli kreatívni, aby ste získali či prácu, či boli úspešní na pohovore, alebo získali prácu, ktorú chcete. Áno, na to všetko vám bude pomáhať sveta láska, Boh, vesmír, zdroj, ktorý vás miluje bezpodmienečne. No a my sa ešte pozrieme na ďalšie. Kde to máme? Tu. Máme si ešte tieto. Duchovní strelcovia. Boh, vesmír, zdroj. Prosím pre znamenie leva apríl 2024. No, máme tu zajaca. A zajac mne predstavuje ten blahobyt a hojnosť. Áno, zajac. Takže aj toto je pre vás taký odkaz, Levi. Na levonku prší a fúka. Katastrofa je. Je to priaznivé obdobie na nové začiatky. Takže čakajú vás v apríli priaznivé. Apríl bude pre vás priaznivým obdobím na nové začiatky, áno? Pol do spolnú. Prijatie vysokej úrovne motivácie, Archaniel Gabriel, áno, a energie prinesie pocity posilnenia a uspokojenia. Takže nie je to negatívne a ani nie je to nič také, že by sa malo na vás len nakladať a žiadne nič, samé negatíva. Také myslite pozitívne, áno, buďte optimista trochu a užite si apríl, lebo apríl bude taký, viete, on bude na mnoho takýchto uvedomení si, pracovanie s dušou, pracovanie spirituálne, áno, ale aj ten váš vývoj, čo sa týka ten osobný vývoj váš, alebo takto, tak apríl je na to skvelý. Apríl je na to úžasný, na odpočinok a na porozmýšľanie o sebe. Čo ďalej? Pre znamenia leva. Apríl 2024.
Neopetovaná láska, osloboďte sa, už čo skoro. Takže vy sa oslobodíte od nejakej neopetovanej lásky. Buď vy nemilujete, že nemáte toho človeka radi a chcete sa dostať od toho človeka, ja neviem, na koho to sadne, a chcete odísť, áno, tak už čo skoro sa oslobodíte a vezmete si svoj život do vlastných rúk. Vy si budete kontrolovať váš život. Takže ak ste hľadali niečo také, ak ste sa pýtali na niečo také, tak áno. Na lásku si urobíme potom levý výklad. Takže toto je len také, viete, na apríl 2024. A láska a levý. Znamená levý. Deep love and respect. Hlboký cit a rešpekt. Možno potom túžite a nemáte to, alebo vás to čaká. Niekto prichádza. Nejaké dva veľmi krásny cit. Sú to dva duše a jedno srdce. Až čaká niekto, niektorých z vás, ktorý to bude, ako, jak viete, jak sa hovorí, ten mač. Viete, že sa... Bude to soulmate, spriaznená duša pre vás. To je požehnanie. Vás čaká požehnania, no vás čaká takéto veci. Láska vo vzduchu. Vás čakajú takéto veci. Naozaj. A oslobodíte sa, porozmýšľate o sebe, budete iný level, aj čo sa týka zmyšlenok, myslenia, a aj odídete od mnohého. Odídete do lepšieho a z tých burlivých do tých takých klidnejších. Hej, že levý pre vás apríl bude veľmi, veľmi produktívny. Hlavne bude, hlavne bude tým number one the Empress karta, áno, tá inšpirácia, Archaniel Gabriel, inšpirácia, kreativita, nové projekty, nové zážitky, nové veci, áno. Takže toto pre vás apríl bude takýto úspešný, sa mi zdá. Takže ja vám želám a želám vám aj krásne sviatky veľkonočné. Nech si odpočinete a trochu vypnete. No a uvidíme sa potom. Majte sa mi krásne, leví. Pa!